Takže ahoj, ja som GameGirl, dneska tu máme ďalšie video, no a neviem, že som sa pozerala. Takže ahoj, keď sa strávim. Čau, ja som GameGirl. A to je jedno, dneska si zahráme hru, ktorá sa volá ja nevím, ako sa volá. Clash of Clans. A teraz som to začala, vlastne dnesný deň som to začala hrať, lebo mi to môj kamoš poradil, za čo som strašne ďaká. Aj keď mi volá, je niekedy taký dement, ale furt. Ale to je jedno, o ňom sa toto video netýka. Dneska budeme vlastne toto hrať. Ja už mám dosť poliček. Tieto dva trošku ma sklamali, ale toto tu keď som pozerala, tak to je mŕte ťažké, že to nedám. A tak som skúšala, ešte sa nedá nejak vyhľadať nikoho, ale no. To ako určite mám robiť. What? What the hell? Neviem to, čo robím. Trikrát to máme zrýchlené. To nevieme, čo tu mám robiť. No. Čo nechcem hrať, som už doma. To je môj milovaný domovček. No. Ako sa tu vyšú? Správy? Hudbu nepočuť, ja som si ju vypla, bo by ma nebolo počuť. Ale určite sa dajú vyhľadávať ľudia. Ako. Vlastne. Ja neviem. Nech sa tu vyhľadávajú ľudia. Nie, sa tu dá vyhľadať ľudí, alebo ne, alebo čo, alebo nevím, ale fakt nevím. What? What the hell? Fakt nedajú toto čo. Tako, tam chcem ísť. What? Tak útočím. Fakt, na ohník. No, to zvedela. Už len oni dva zostávajú. Takže dievčatá, malé sklante. Poďte. Vtedy mekané dielo more. Neviem, čo tu čas za čas je.
Áno, chcem povedať, že prepáčte, že Minecraft netočím, aj dlho videa sa nenatáčajú. Kvôli tomu, oni sú dosť slabé. Kvôli tomu, že mne sa pokazil tento mikrofón a šporím si na druhý, že ono to tak furt aj našporím a tak to nie, nejaké blbosti, takže to nikdy nevyjde. No a som skončila. Fasa. Ale to je mi... čo som chcela povedať? Úvodovka. Povedať. Množené úvodovky. Proste... Môžem to ako nepísať? Teraz nebudem točiť, budem len točiť tohoto. Takže budem sa tušíte. Tak zase Erbik. Peniazočky, koľko natáčame už? To čas, ale ja potrebujem. Ja sama neviem, že sa tu dajú. Ale možno dajú, možno nie. Neviem. Ja potrebujem. Za 300, tak to sú pekné. Jen diamanti. Jej, máme to predĺžené. No, ale... Fujha. Ja by som chcela... Ľudia, napíšte mi do komentáru, či sa v tejto hre dám, keď to niekto hrá. Do komentárov na popisku videa, do infoboxu vám aj hodím názov tejto hry a môžete stiahnuť. Ale napíšte mi, ľudia, či sa dá nejak ľudí vyhľadávať nejakým spôsobom. Nechcem nič inštalovať. Ja neviem, čo tu budem robiť. A zautočiť tak radšej nechcú, ale to viem, že prehrám, ale... Dobre. Škoda, že musím tak dlho čakať. No. Škoda. Viete čo, ja to strihnem. Počkám si, dokým to všetky tieto barbinky nám vysunujú. A tak sa ozvem. Takže... Tak, alebo... Minútu. Dobre, to je jedno. Ideme zautočiť, takže sa vám už teraz ozvem. Ale... Ja neviem, či to dáme, lebo... Tie dá sa... Krajinské plné to... Neviem. Poďte. Do diela. To nedajú, oni musia ísť na dielo. Nejako iba je to, že oni nejdú na dielo. Nejde. Tu sa ísť. Nejde. No tak tohle to nedáme. Skúsim něco jiného. Minútu.
tu. Minutu trošku počkáme. Nie minútu, ale... Aha, to funguje. Dobre, takže ja ich nechám, aby sa tieto naše lukostrelci premnožili. Budeme mať ich 32. Dokopy všetko. Áno, 33. Budeme mať ich dokopy 33. Ozrem sa vám, ale nepôjdeme na tento tu. A budeme na čo iné zahrať, lebo toto tu fakt nedáme. Tam ste dielo sa, takže to nedáme. A ja neviem riskovať, lebo fakt to som z toho zaplatila. Dobre, hovno som za to zaplatila. Ale aj tak dosť som toho zaplatila. Tam a diamanty sú dosť vzácne, nedajú sa nejaký tieto hlúposti. Aj peniaze sa dolujú, toto takisto, takto si v pohode nájdem, ale diamanty sa nedajú. Takže radšej počkám minútu. Už zase blbňu. Aha, nemôžem. Dobre. Tak ideme teraz. Něco najdeme. Takže, moja taktika. Musíme moji zničiť dielo. Ale nejhoršie to, že ich tu nemôžem. No, ja som si to nevšimla, to šuda. No prdele. Tak nič. OK. Koniec. Ne. To nedopadne dobre. Počkáme na túto. Len túto pani. Dobre, takže už sa nám jedna zrodila. Môžeme ísť. Co nám dalo? Zase to isté. Alebo sa mi to len zdá. Čakaj, koľko začneme 3 minúty. Ešte v pohode, ale... Niečo iné. Čo nám tu nájde? To radšej tam. Ne. Ja viem, že zbytočne míňam, ale ešte prosím. Ne! To sa nevydarí tak, takže to vám tam nedám. Dobre. Tak dobre, už tým končím. Dúfam, že sa vám video páčilo, zanechajte like alebo odber, uvidíme sa u ďalšie videa. Zatiaľ ahoj. Chcem vám poďakovať strašne na prvé video, boli zatiaľ ako na začiatok, je to málo lajkov pre niekoho, že 7 lajkov alebo 8, koľko tam už lajkov. Je to málo pre niektorých, ale pre mňa ako moje prvé video si myslím, že to je úspešné. Ja som už na jednom kanále natočila a na prvým videu boli 2, 1 like, 3. A na tým mala 7. Ľahko sa mi zvýšil aj odberateľa, boli tam pekné komentáre. Jeden človek sa mi zdá. Mi tam napísal, že nemám natáčať pár faktov o mne. Nemenujem, alebo neviem, ako sa volá, nemám nič proti tebe, keď toto video pozeráš, ale ja si myslím, že ako to je toto, je to moje prvé video a aspoň pár faktov, že ako sa volám, koľko mám rokov, do akej školy chodím a kde bývam, sa mi zdá, že som tam hovorila, tak toto si myslím, že na začiatok aspoň tie 4 fakty môžem povedať. A to je jedno, takže ideme sa do ďalšieho videa, vlastne ďalšieho dielu. Ja končím. Ahoj!